ukazuju domáci majzlík, Miškův, Bagin, Vrťov, nádherná strela, škoda jej. Podle akcie jsou teda postratil tý Němec, Takáč, narážačka s Němcom, Němec 16, v šanci, ale vystranil slavu ještě klopně. Postúpila do najvyššej súťaže a ľudia boli plní očakávania. Tá sezóna dopadla mimoriadne dobre. Či už z môjho osobného takého pohľadu, trenerského, pretože sme až do posledného kola bojovali so Žilinou o titul, ktorý sa nám bohužiaľ nepodarilo získať, kde v závere sme prišli o nejaké bodíky, ktoré už nebolo kedy dohnať. Z historického hľadiska, z môjho osobného športového hľadiska trénerského, by som povedal. To bol taký najväčší úspech, či už Bystrice, alebo môj. Čiže to sú také nezabudnutelné zážitky. Bolo to doteraz moje najkrajšie obdobie futbalové trénerské a myslím si, že Bystrické takisto, pretože ten pohľad na zapomený štadión, to nebola výnimka jedného, dvoch zápasov, ale bolo to skôr pravidlom, hlavne na jar, keď sa finišovalo. Kde diváci boli úžasní, kde to bola fantastická atmosféra, tak to sa ťažko zabudne. Takže dámy a páni, ja vás vítam u novej videosérii na mojom kanále a dnes to bude už dlhšie sľubovaný Football Manager 2022. No a čo to pre nás znamená? Znamená to to, že sa staneme manažérom MFK Dukly Banská Bystrica, ako môžete vidieť na vašich obrazoch. No a ja som si pre vás pripravil také menšie zoznamovacie okienko s týmto klubom, keďže som si vedomý toho, že ma môže sledovať aj veľa ľudí z Českej republiky alebo veľa ľudí zo Slovenska, ktorí sú z iných kútov Slovenska, ako je Stredné Slovensko, a možno Banskú Bystricu nepoznajú až tak ako ja alebo ľudia, ktorí pochádzajú z okolia Banskej Bystrice.
No a z tohto dôvodu som si pre vás pripravil také menšie zoznamovacie okienko, kedy vám na obrazovke budú prebiehať rôzne videá, rôzne fotografie z histórie, ale aj súčasného stavu MFK Dukla Banská Bystrica. A vlastne počas toho zoznamovacieho okienka si aj povieme, prečo som si vybral práve Bystricu do tejto videosérii a tak ďalej. Takže poďme na to. Takže čo sa týka Banskej Bystrici a futbalu vo Banskej Bystrici, tak prvý futbalový klub v Banskej Bystrici bol založený v roku 1904. Názov tohto klubu je nejaký maďarský alebo aký, keďže samozrejme v tej dobe ešte tu možno mohli byť nejaké maďarské konexie alebo ako by som to nazval, takže je to ešte také dosť pomaďarčené. Každopádne ten klub, vlastne je to názov Banskej Bystrici, Bystrice v maďarčine a za tým je Sport Club. Ale tá súčasná Dukla, súčasná značka Dukly začala v Banskej Bystrici pôsobiť od roku 1965 a my sa budeme zaoberať hlavne históriou a nejakým pohľadom na celý ten klub od tohto roku. Takže ako som už hovoril, Dukla ako taká v Banskej Bystrici pôsobí od roku 1965, čiže to máme dané ako aj dátum založenia klubu. No a čo sa týka nejakej histórie v súťažiach ligových a podobne, tak vlastne prvýkrát Dukla postúpila do prvej celoštátnej Československej futbalovej ligy v sezóne 67-68, avšak dlho sa vo celoštátnej Československej futbalovej lige neudržala a v roku 1970 Dukla opäť vypadla do druhej celoštátnej ligy. Do najvyššej súťaže sa opäť vrátila v sezóne 1976-77. Taká zaujímavosť možno je, že bývalý hráč Dukly, veľká legenda Dukly Anton Ondruš, bol taktiež kapitánom víťazného celku, ktorý vyhral majstrovstvá Európy vo futbale v roku 1976 v Belehrade. Taká zaujímavosť navyše môže byť, že vlastne je to považovaný za jeden z najväčších úspechov v podstate aj slovenského futbalu, samozrejme ako aj českého. A vo finálovom stretnutí hralo až 9 slovenských hráčov. V roku 1981 víťazí v slovenskom pohári a vo finále československého pohára podlieha konkurentovi a súperovi Dukle Praha. No a teraz sa dostávame k takým najväčším úspechom a viac menej k takému možno aj najviac najúspešnejšiemu obdobiu Dukly. A to začína v sezóne 84-85, keď Dukla obsadila v ligovej súťaži československej 4. miesto a získala právo účasti v pohári UEFA, to je vlastne ešte stará Liga majstrov. No a žreb prisúdil Dukle v prvom kole nemeckého súpera Borussia Mönchengladbach, ktorý asi všetci poznáme. Tento zápas dopadol prehrou doma 2-3 a vonku samozrejme 1-4. Takže obidva zápasy Dukla prehrala, bohužiaľ, ale minimálne ten zápas, ktorý sa odohral v Banskej Bystrici, sa dal dohľadať aj na YouTube. Nejaké ukážky vám práve aj prebiehajú vo videu. A určite si ho pozrite, ak ste niekde z okolia Banskej Bystrice, ste fanúšikom, alebo vás to zaujíma, tak si to pozrite a nájdete to aj na YouTube. A je to také zaujímavé sledovať vlastne, kde tá Dukla niekedy bola a proti akým mužstvám hrala. Ďalej, v sezónach 84 až 86 bola najlepším slovenským mužstvom Československej futbalovej ligy podľa umiestnenia. No a po rozpade Československej republiky, samozrejme keď sa štáty rozdelili, založili sa nové súťaže, Česká liga a Slovenská liga, tak vlastne už v samostatnej Slovenskej republike v sezóne 98-99 bola Dukla finalistom slovenského pohára a účastníkom pohára UEFA, opäť stará Liga majstrov, kde v prvom kole vypadla so súperom Ajax Amsterdam po výsledkoch 1-3 doma a 6-1 prehra vonku. Čiže opäť pomerne jasným výsledkom Ajax, dá sa povedať, prevalcoval Duklu, ale opäť keď si to tak zoberieme, tak v tej dobe Ajax
bol veľmi silný a v podstate keď si to predstavíte, že bol v Bystrici a hral v Bystrici a keď sa pozrieme na to, kde tá Bystrica je teraz, tak je to trošku aj smutné, ale zároveň je to dosť zaujímavé. Bohužiaľ napriek tomuto veľkému úspechu a návšteve v tej sezóne Ajaxu Amsterdam na Banskej Bystrici Dukla v tom ročníku vypadla na základe reorganizácie z najvyššej ligy. Tri súťažné ročníky potom pôsobili v druhej lige a od ročníka 2003-2004 sa vrátili do najvyššej futbalovej ligy. No a teraz prichádzame k ročníku 2003-2004, ktorý bol asi najúspešnejším v celej doterajšej histórii Dukly. Dukla obsadila konečné druhé miesto, vlastne boli horší len o vzájomný zápas a ako staronový účastník prvej ligy hneď po postupe naspäť do prvej ligy boli účastníkom pohára UEFA opäť. V ňom postúpili cez dve predkolá, kde ich zastavila až Benfica Lisabon. V prvom zápase proti Benfike na Štiavničkách prehrali 0-3 a v Lisabone podľahli 0-2. Z toho je taktiež na YouTube celkom pekná aj reportáž. Dá sa tam pozrieť v podstate taká reportáž s tým trénerom, ktorý vtedy trénoval Duklu a je to také pekne tam spracované, že proste na tom štadióne v tej dobe Benfiky to bolo niečo neskutočné a taktiež to bol veľký úspech pre Bystricu. Takže ak máte opäť nejaký záujem sa do toho viacej ponoriť do tejto videosérie, tak vám odporúčam si to video pozrieť a trošku sa viacej vžijete do tej videosérie a bude to také zaujímavejšie možno aj pre vás. V nasledujúcom súťažnom ročníku 2004-2005 Dukla opäť zaznamenala ďalší historický úspech a to hneď dvojnásobný. V konečnej tabuľke skončili na 3. mieste a vyhrali aj slovenský pohár po druhýkrát v histórii klubu. V ročníku 2005-2006 Duklu v druhom predkole pohára UEFA vyradil poľský klub Grodzlin Grodzisk. Ak to vyslovujem správne, neviem, či to vyslovujem správne, každopádne nejak tak. To bola asi taká najlepšia éra klubu, ak to môžem povedať z môjho pohľadu, po tom roku 2000. No a viac menej potom sa klub udržiaval v prvej lige, neboli tam nejaké závratné výsledky, nejaké výhry nejakých pohárov a podobne. Boli tam možno nejaké pôsobenia v predkolách Európskej ligy a podobne, ale už nejaký výraznejší úspech tam nebol, alebo zápas s nejakým výraznejším súperom. A presúvame sa teda už k tej novodobej, dá sa povedať, histórii Banskej Bystrici, ktorá už je oveľa smutnejšia ako tú, ktorú som hovoril doteraz. V roku 2014-2015, teda v sezóne 2014-2015, Banská Bystrica vypadla do druhej ligy. Veľa bolo o tom napísané, samozrejme najväčším dôsledkom toho by mali byť financie a finančné problémy. Situácia bola natoľko zlá, že v sezóne 2016-2017 Dukla spadla až do tretej ligy a bola na tom veľmi zle. Avšak našťastie v sezóne 2018-2019 sa hneď vrátila do druhej ligy, kde skončila na peknom 6. mieste, čiže sa pomerne ako nový účastník, nováčik v podstate druhej ligy umiestnili v hornej polovici tabuľky a pohodlne sa zachránili. V sezóne 2019-2020 zaznamenali druhé miesto v druhej ligy, v lige. To už bola sezóna, kedy bojovali o postup a ušiel im len o jeden bod za Dubnicou. Vlastne tá sezóna bola taká špecifická z dôvodu covidu, vtedy prepukol covid a samozrejme vtedy sa tie súťaže všetky prerušili. S tým, že jednu chvíľu to bolo nastavené tak, že nebude sa postupovať z druhej ligy ani zostupovať z druhej ligy. Nakoniec to nejako povolili, pretože samozrejme Dukla, ktorá bola v tej dobe ako prvá v tabuľke a mala aj nejaký náskok pred Dubnicou, sa cítila ukrivdená, že proste makali celý rok na to, aby teraz nemohli ani zabojovať o postup do prvej ligy. Tak nakoniec to teda spravili tak, že bude sa hrať baráž prvého z druhej ligy a posledného z Fortuna Lige, čiže z prvej ligy slovenskej, o postup alebo zostup z prvej súťaže.
Bohužiaľ, Banská Bystrica to nedotiahla ani do tej baráže. Mali veľmi zlé výsledky na konci tej sezóny a nakoniec ich Dubnica predbehla o jeden bod. A baráž si zahrala Dubnica, ktorá v tej baráži aj tak ktorá v tej baráži neúspela a zostali aj oni v druhej lige. No a v minulej sezóne, v sezóne 2021, to bolo opäť len tak druhé miesto za Liptovským Mikulášom. Tým len tak myslím to, že opäť Bystrica dlho bola vo vedení súťaže a ku koncu proste svojimi fatálnymi chybami a výsledkami, si dovolím povedať, prišli zase o ten postup. Podľa môjho názoru úplne zbytočne, ale taký je futbal, také veci sa stávajú a bohužiaľ opäť ich obehol Liptovský Mikuláš, ktorý vyhral ligu o 4 body pred Duklou Banskou Bystrica a postúpili do prvej ligy, kde sú aj momentálne. A Bystrica ostala opäť len v druhej lige a zostali im oči preplač. Takže to je toľko, čo sa týka nejakej histórie Banskej Bystrice. Ako môžete vidieť, je to určite klub, ktorý má čo do tejto videosérii ponúknuť. Je to klub, ktorý má za sebou veľké európske zápasy v histórii a je to klub, ktorý sa v posledných rokoch veľmi trápi. Viem, že ľudia majú veľmi radi takéto série, takisto aj ja mám rád takéto série a rád trénujem v tom Football Manažéri nejaké mužstva, ktoré sú buď v nejakých finančných problémoch, alebo proste sú to týmy, ktoré majú za sebou nejakú históriu, majú nejaký príbeh, ale bohužiaľ nejakým hociakým okolnostiam zostúpili do druhej, tretej ligy a z tohto dôvodu som si vybral Banskú Bystricu. Nebudem klamať, ja tiež fandím Banskej Bystrice, chodím aj pravidelne na zápasy, si dovolím povedať, a aj to je dôvod, prečo som si vybral Banskú Bystricu. Pri výbere klubu, ktorý budem trénovať v tomto Football Manažeri, som ešte rozmýšľal nad Tatranom Prešov, ktorý je dokonca ešte na tom horšie ako Banská Bystrica momentálne. To je taktiež legendárny klub, ktorý hrá tretiu ligu momentálne, sa mi zdá. Avšak povedal som si, že spojím to možno aj, aby som ja mal trošku viacej motiváciu do tohoto točiť, s tým, že Bystricu mám rád. Fakt tie posledné dve sezóny pre Bystricu boli podľa mňa, neboli katastrofické, čo sa týka výkonov, ale čo sa týka toho konca tých sezón, ušlo im to vždycky len pomedzi prsty a ja by som strašne chcel, aby sme dostali tú Banskú Bystricu do tej prvej ligy a možno ešte aj vyššie a možno ešte aj tromfli tie výsledky, ktoré mali aj v minulosti v tých európskych súťažiach, keďže, ako ste mohli vidieť, dostali sa do tých európskych súťaží, hrali proti Ajaxu, hrali proti Benfike, ale väčšinou to boli dosť pekné kefy a nedokázali sa presadiť proti tým mužstvám, ale ja si dovolím povedať, že už len to, že hrali proti takým mužstvám, tak to bol veľký úspech. Ale bolo by to krásne, keby napríklad sa nám podarilo niečo uhrať, možno aj tú Ligu majstrov, Európsku ligu, a stretli by sme sa tam možno aj s tým Ajaxom, s tou Benficou, čo je dosť pravdepodobné, ak by sa nám to podarilo. A bolo by to fakt krásne a bol by to taký pekný príbeh, síce len v takom našom paralelnom Football Manager svete, ale o tom je tá hra a preto ju mám rád. Takže to je všetko, čo by som chcel povedať ohľadom Banskej Bystrice. Dúfam, že už aj tí, čo nepoznáte tú Bystricu alebo nepoznáte tú históriu v slovenskom futbale, tak viete, že proste Banská Bystrica je historicky jedna z najlepších klubov Slovenska. Síce je na úpadku, ale pomaly sa aj v reálnom svete dvíha. Momentálne v tejto sezóne sa nachádzajú na druhom mieste. V druhej lige majú rovnaký počet bodov ako Podbrezová. Možno, že aj v realite postúpia do prvej ligy. Budú to mať ale však ťažké, pretože Podbrezová hrá veľmi dobre. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ale poďme sa teda baviť o ďalšej veci, a to je štadión. A realitu nechajme realitou. Takže čo sa týka štadión, tak to je tiež jedna z vecí, ktorá ma motivovala opäť vybrať si Bystricu. Keďže štadión je v podstate úplne nový. Nie je úplne nový, je samozrejme po rekonštrukcii. Ten starý štadión bol postavený v roku 1957
A neviem, nechcem teraz úplne klamať, ale zdá sa mi, že v podstate od toho roku prechádzali len nejaké čiastočné rekonštrukcie a ten štadión už v roku 2018 alebo 2017, keď bol uzatvorený a bol daný do rekonštrukcie, vypadal dosť chátrane. Takže bol zrekonštruovaný, vlastne štadión patrí pod správu ministerstva obrany, keďže Dukla ako športový klub patrí pod ministerstvo obrany, tak aj štadión je pod správou ministerstva obrany, nie je to štadión vlastnený klubom, tým pádom môžete aj na fotkách vidieť, že má okolo tie bežiace dráhy, čo znamená, že ten štadión je multifunkčný aj pre atlétov, preto sa nazýva štadión SMP, štadión Slovenského národného povstania, ale aj národný atletický štadión. Vyberte si, ktorý štadión sa vám, alebo ktorý názov sa vám viac páči. Ja to väčšinou nazývam štadión SMP. Takže štadión je multifunkčný. Dukla, samozrejme ako Dukla Banská Bystrica, tak Dukla je v podstate armádny športový klub. Sú tam rôzni športovci, od bežcov, atletov rôznych, čiže aj pre nich v podstate funguje tento štadión a v roku 2022 sa na ňom majú uskutočniť európske mládežnícke olympijské hry, alebo ako sa to nazýva, v atletike, takže vlastne aj pre tento účel bol ten štadión rekonštruovaný. Štadión má aktuálne 7067 miest na sedenie, čo je mierny downgrade oproti tomu, koľko miest na sedenie mal. Pred rekonštrukciou sa mi zdá, že mal okolo 10 tisíc, ak nie 10 tisíc, teraz má 7067. Bohužiaľ, ako môžete aj z fotiek, možno aj z videí, uvidím, čo tam všetko vám dám, tak štadión nie je prekrytý, sú iba sedačky, nemá žiadnu strechu. To je ďalšia vec, ktorá mňa ako fanúšika Banskej Bystrice trošku štve. Nechcem to tu veľmi teraz rozoberať, každopádne príde mi to trošku smutné, že za 14 miliónov eur, čo rekonštrukcia stála, sa nedá prekryť štadión a je bez strechy, čo je dosť nepohodlné či už pre divákov, ale celkovo aj vzhľadovo ten štadión vyzerá oveľa chudobnejšie, si myslím, bez tej strechy. Každopádne, čo som zisťoval a čo boli rôzne vyjadrenia ľudí, čo to majú na zodpovednosť ako ministra obrany a primátora mesta Banská Bystrica, tak štadión by mal byť prekrytý po uskutočnení tých olympijských, mládežníckych, atletických hier, čiže tie sa uskutočnia budúci rok 2022 a potom by mal byť prekrytý. Uvidíme, či sú to len sľuby, ako to na Slovensku býva, alebo reálne bude naozaj ten štadión prekrytý. Ja si myslím, že by si to zaslúžil, zaslúžila by si to Banská Bystrica a ľudia v nej, pretože Banská Bystrica je 5. najväčšie mesto na Slovensku, má 80 tisíc obyvateľov a zaslúžia si nejaký pekný štadión a verím tomu, že ak to nevidia aj túto sezónu, tak čo nevidieť, proste sa naspäť dostane aj v reálnom svete tá Dukla do prvej ligy a naozaj by to oveľa lepšie vyzeralo, keby ten štadión bol prekrytý, ak by boli aj prípadne nejaké predkola v európskych súťažiach, neskôr pre Banskú Bystricu, ale to už predbieham. Takže toľko, čo sa týka k štadiónu. Ja dúfam, že sa vám táto malá prezentácia odo mňa páčila. Dúfam, že vás to nejako veľmi nenudilo. Ale myslím si, že je to pekné, keď si to takto rozoberieme pred tou kariérou vo futbol manažeri, aby ste vedeli vlastne, za akým klubom máme tú česť a za akým klubom budeme nasledujúcu sezónu, alebo teda nasledujúci rok tráviť. A tak.